Takže ja vás zdravím pri tejto informačke, nebude to ani žiadny let's play, ani nič. Som si teraz presunul. Pretože toto je vlastne tá informačka. Takže toto sa bude končiť zle pre niektorých, tí, čo mali radi moje World of Tanks. No, tí, čo mali radi moje World of Tanks, tak. Takže v tejto informačke chcem oznámiť to vlastne, že končím s World of Tanks. Áno, je to pravda. Ale je tu pre vás možno aj dobrá správa, aby som vám predal účet. Aby ste získali môj účet, tak. No a dá sa povedať, že s týmto tu, čo tu vidíte, končím. Áno. Končím s týmto tu. To už môžem zrušiť úplne, že finito. Ale zase začínam s týmto, počkajte, áno, ste to možno videli, ak ste si to všimli. No, ako môžete vidieť, začínam s hrou War Thunder. Ako môžete vidieť, už sa mi to robí. Ostáva mi 5,3 GB do toho, aby mi to tuto skončilo. To naskočilo hrať. A ešte si rozmyslím, či bude z tohto video, z tejto hry ako. Ale ako vidím, je to dosť dobré. No a čo by som vám ešte povedal, počkajte, tuto som dal tú pesničku. Áno, a nebojte sa, tu si spíšim aj tak. Teraz to chvíľku zahučí možno. Neviem. Asi, ale ja si to hneď spíšim, to sa nemusíte bať. To len tak do pozadia, aby to bolo, ale ešte stále nemyslím, či mi to pôjde. Tá pesnička. Takže ty, choď preč, ja chcem zahodiť. Ale ako moc možno, že bola to fajn. Ajaj. Tak. Dobre, no. A ešte trochu to spíšim. Tak. Ospravedlňujem sa teda, že vám to tak zahučalo. No a čo by som vám ešte také povedal? Toto je moja pesnička vlastne, čo som si urobil v DJ Virtual Home. No, takže tak, no. No a do popisku videa dám vám môj nick na Facebooku. Ak by ste mali teda záujem o môj účet na World of Tanks, na tomto, preč. A tuto ešte neviem, jak sa volám ináč. No ale
som dosť zvedavý na tú hru, že vraj to je celkom realistické. Som zvedavý naozaj na to. Takže, ako môžete vidieť, je 1:03 ráno. No a to by bolo z informačky asi konec. Je mi vážne naozaj ľúto tých tankov. Ľúbi sa mi táto pesnička, neviem prečo. Neviem teda, či ju počujete, ale mali by ste. Tu môžete vidieť Tigeriana. Ináč, ozaj som zabudol vám poznamenať, že na tom účte na hre World of Tanks, komu by sa nechcelo expiť, má nejakú peťku alebo niečo, áno. Tak proste ale neviem, či mi teraz neodznajú autorské práva. Aha, do mňa. Čiže toto je koniec aj tej pesničky. A dáme si ešte raz, nie? Však je sobota, už nebylo. Takže toto je ten Tiger jednotka, 7. tier vlastne v hre World of Tanks. A na tom mojom účte je vlastne Tiger 2, to je brat tohto, taký väčší. A je na full celý. Len vám chýba pár skúseností do S75. Ak nezabudnem, tak vám dám do popisu videa aj ten účet na, jak sa to volá, na World of Tanks môj. No a ako môžete vidieť, ešte už nenatáčam cez Bandicam, ale cez YouTube Catcher 3.8.4272. To je ten najnovší, sa mi zdá. Áno. No a to je asi všetko, jo? No, že ja sa lúčim. Naozaj vám dám teda do toho popisku videa hento. Dá sa povedať, že už to je štvrťka. Aj neviete, jak sa na to teším. Takže ja sa teda lúčim s Bohom World of Tanks. A nazdar, War Thunder. Dúfam, že sa teda video bude páčiť, aj keď to není až také video, ale informačka o tom, že končí niečo staré a začína niečo nové. Takže teda ja sa s vami lúčim. Vážne je mi to ľúto, ale asi na Facebook dám nejakú súťaž o môj účet. Takže čau. A počkajte, ešte vypnem pesničku. Lebo vážne sa mi to už nechcelo čúvať. Dobre, takže čau, ja sa lúčim a nezabudnite dať like, alebo odber, alebo dislike, alebo tam sú dvere, alebo choďte domov, alebo si hoď hlavu
do hlavy misku, alebo si hoď vlastne na hlavu misku, alebo niečo také, no. Takže tak, no. Ja sa lúčim. Je to ľúto, strašne sa teším na toto. War Thunder. Svet lodí. Lietadiel, tankov. Som si nevedel spomenúť a mám to tu rovno pred nosom. Tuto to mám, vidíte to. Jaj, no nevadí teda. Takže ja sa lúčim. Dúfam, že sa teda video bude ozaj páčiť. A ideme na to, takže čau čau.